Chudá, no. Boli takí manželia, učitelia, kolegovia mojej mami a tí sa chystali na hasičský bál. A keď už sa teda poobliekali, tak tá žena hovorí, jej, dávno som netancovala, mohol by si ma tam potom poriadne vykrútiť. A on hovorí, samozrejme, išli na ten bál a on požiadal atraktívnu kolegyňu do tanca a ženu si ani nevšimol, celý čas tancoval s ňou. Žena nahnevaná, zúrivá, sedela sama, netancovala. A keď si cez prestávku išiel k nej sadnúť, tak mu povedal, však sme sa doma dohodli, že ma vykrútiš, nie že ma vytočíš. Manželka ráno manželovi hovorí, že pozri, nadväzujem na teba, Olga, pozri, ako sa pekne lúčia naši susedia. Vždy, keď odchádza sused do práce, dá manželke pusu a ide preč. Ty by si to nemohol? A on povedal, mohol, ale či bude súhlasiť?